popredný, kto sa dozvie v rámci ďalšieho diania, takže ja len pripomínam, podľa časového harmonogramu o 16.15 by mal začať súboj o tretie miesto v kategórii žien Ela Gálová, Michala Marinová. Potom bude nasledovať o 17. súboj o tretie miesto v kategórii mužov Marek Maník, Matej Hrčižík. Po nich 17.45 finále ženskej časti Andrea Marinová, Edita Lopšová a o 18.30 Miroslav Celer, Tomáš Tóth. A ja v tejto chvíli pred našim legendárnym skleneným skvošovým kurtom vítam dve dievčatá. Čo ich spája, to je rehabilitácia a pomoc druhým. Tá vľavo je Zuzana a tá vpravo, aby som Nike, je Katka. Ahojte. Ahoj. Vy reprezentujete fitness centrum Golem, ale nie tú časť fitness, tie náčinia, na ktorých sa cvičí, ale rehabilitáciu. Povedz nám niečo viacej o tom, čo ponúkate ľuďom, ktorí radi športujú a majú ľahké zdravotné obťaže. Dobrý deň, takže v podstate, ak teda máte nejaký problém, či už s pohybovým aparátom, alebo ste napríklad po nejakej operácii, v podstate ponúkame to, že keď máte teda napríklad nejaké odporúčanie od lekára, ste zastrešení všetkými zdravotnými poisťovňami, kde sa môžete ozvať na telefónne číselko naše, máme aj letáčky, máme vizitky, kde vás teda naša recepčná objedná a my si vás potom vypneme na našej recepcii, vyšetríme vás a na základe teda toho vyšetrenia vám stanovíme pre vás rehabilitačný program. V podstate vlastne fungujeme tak, že máme rehabilitačné balíčky finančnej hodnote, ktorá sa teda doplatí, ktorú je tam miestný návštev, čiže v podstate cez danú hodinku sa vám všetky budeme vyhovať a potom je tam už nejaká dovolková terapia, či už fyzikálna terapia, akutoterapia, takže už teda podľa vášho zdravotného stavu. Golem teda nie je len fitness centrum, ale je to aj miesto, kde sa môžete zregenerovať. Ako povedala Zuzka a asistuje Katka, v Goleme nájdete naozaj množstvo rehabilitačných terapií. Všetko si môžete nájsť na tomto banere, ak chcete kontakt. My ten baner v tejto chvíli odnesieme dozadu, kde je stáno Golemu. Tam si to môžete prípadne odfotiť. A ak vás postretne nejaký zdravotný problém, odborníčky a fyzioterapeutky sa o vás postarajú. Katka, Zuzka, ďakujem veľmi pekne. Banner si môžete za odmenu odniesť a ak sa chcete s dievčatami zoznámiť bližšie, prípadne sa popýtať na nejaké vaše zdravotné problémy, sú tu dnes až do konca 23. ročníka CDS majstrovstiev Slovenska v skvoši mužova žien. No a ďalší zápas je pripravený. Gálová Ela, Malinová Michaela. To sú ďalšie dve skvošové pochutky, ktoré budú bojovať o vašu priazeň a prebojovať si až do najvyšších priečok. Nech sa páči, prajem vám pekný športový zážitok. CDS majstrovstva Slovenska v skvoši mužov a žien 2019. Organizátor Slovenská skvošová asociácia a Iberie Company v spolupráci s Imeckým centrom a nákupným centrom Bojem. Generálny partner CDS. Software pre poskytovateľov služieb. www.cdesk.sk. Hlavný partner IDA. Národné diely pre výrobcov vagónov. www.ida.sk. Partneri Alda Slovakia. Najväčší dodávateľ hotelových rozmetík na Slovensku. www.hotelovarozmetika.sk. Takeaway Company. Výrobca papierových pohárov. www.thpc.eu. SK Tourist. Leones, Retrovitel, Kronvele, Kron Energy, Futisma, Carmel, IS Consult, Imed Ake, Imed Tech, Tepes Commons, Argo. A
Vážení športoví priatelia a návštevníci obchodného centra Borimov, v tejto chvíli sa nám naozaj naplňajú tie posledné zápasy v rámci trojdňového programu tu v tomto obchodnom centre v rámci 23. majstrovstiev Slovenska z Košice 2019 v kategórii žien. Nás čaká najskôr súboj o tretie miesto, kde sa proti sebe postaví ešte juniorka Ela Gálová proti nej Michaela Malinová. Po tomto zápase nás čaká boj o tretie miesto v kategórii mužov. Ak dlžíme časový harmonogram, tí, ktorí sa pýtate, zopakujem o 17. hodine boj o tretie miesto. Marek Maní. Človek, ktorý má na svojom konte už 5 titulov majstra Slovenska, tohto roku nepridá ďalšiu, ale môže pridať ešte medailové umiestnenie. Raz má tretie miesto, 7-krát druhé a 5-krát prvé. 12-krát bol vo finále majstrovstiev Slovenska. Tohto roku boj o tretie miesto a bude môcť svoju zbierku rozšíriť o ďalšiu medailu. Možno malo tretie miesto, 1-krát, možno dnešný deň pridá to. Po druhýkrát, či sa to podarí alebo nie, určite sa dozvieme, pretože Matej Hrnčežík pôjde určite proti. To je súper, ktorý s ním bude bojovať o tretie miesto. Potom už budú následovať finálové zápasy o 17.45. Andrea Malinová a Henrieta Lepšová. Obidve už majú viac titulov na svojom konte. Ktorá rozšíri svoju zbierku, sa dozvieme ešte raz o 17.45. A o 18.30 máme naplánované finále kategórii mužov. Miroslav Celer, Tomáš Toc, takisto páni, ktorí už majú viac titulov, konkrétne Tomáš Toc, 2 tituly, Miroslav Celer, 3. Každý z nich by chcel ešte pridať do svojej zbierky ten ďalší. Komu sa to podarí, to sa dozvieme o 18.30, kedy je naplánované finálové stretnutie týchto dvoch pánov. O malú chvíľku budeme mať všetko pripravené v súboju o tretie miesto v kategórii žien. Na tribúne vítam aj slečnú dámu, ktorá bola minulou ročnou masterkou Slovenska. Klára Kolerová prišla pozrieť svoje súperky. Ďaká za kvôli zraneniu nemohla nastúpiť ani na tieto majstrovstvá, takisto aj Lucia Ekerová. Neviem, či to je. Včera som to myslím, že zahriadol. Nemohla nastúpiť. Skrátka, aj skôršie prichádzajú zranenia, tie potom znemožnia účastniť sa turnajov. Takže máme tu ešte stále pár hodín, možno ešte aktuálnu majsterku Slovenska. Kláru Kolerovú, ktorá si pozrie určite dodal aj tento súboj o tretie miesto. Bol čas! Prednáplná prídu hráčky na tento kurt, ale vám pripomínam, tí, ktorí musíte odísť a chceli by ste vedieť, ako vlastne toto celé bude prebiehať, aj tu diáne tých nasledujúcich zápasov ešte raz na YouTube kanály Squash Tour Slovakia, tam nájdete aj aktuálny záznam, ktoré sa už odohrali, ale aj ten aktuálny, ktorý v tejto chvíli bude prebiehať, to znamená online stream. Aktuálne diáne v rámci doktoročných majstrovstiev Slovenska. Takže dámy a páni, svojim potleskom môžete momentálne vyprevadiť aktérky tohto zápasu, to znamená Michaela Malinová, Ela Gálová, to sú účastničky boj o tretie miesto, rozhodovať tento zápas bude hlavný rozhodca tohto turnaja, Štefan Hudák. CDS, majstrovstvo Slovenska v Skoši, zápas o tretie miesto žien, Michaela Malinová podáva, Ela Gálová prijíma,
hrá sa na 3 víťazné gemy 0-0. Strata 1-0. Pardon, strata 1-1. Lava. Settima. Strata 2-6. Dole. Strata 7-3. Strata 4-7. Strata 8-4. Dole servis. Servis bol dole. Strata 5-9. Strata 10-5. Game over. Gálova vedie 1-0 na demi.
15 sekúnd. Gálová vedie 1-0 na Gemi. 0-0. Jedle. Nota. 1-0. Three, strata 1-3. Dva, tri. Strata 4-2. Dole. 5-2. Pravá strana. Strata 3-6. Piri, šest. Peť, šest. Stop. Šest. Strata 7-7.
strata 8-7. Ľavá strana. Po tomto zápase sme si pre vás pripravili opäť jednu milú aktivitku. Pred 15 rokmi na 8. ročníku majstrovstiev Slovenska z Koši, taktiež v tomto skladenom kurte, sme robili zábavné aukcie. Dražili sa rôzne predmety od známych osobností, prípadne víkendové pobyty a poukazy. Tento rok sme sa rozhodli trošku si zaspomínať a máme pre vás pripravenú jednu aukciu, kde budeme drážiť, dobre počúvajte čo, 50-eurový poukaz do francúzskej reštaurácie hotela Devín na večeru alebo obed pre dvoch. Dva vstupy do akvaparku Senec v hodnote 50 eur sú celodenné pre dve osoby. Taštičku s funkčnými snackmi Maxport, proteínové tyčinky a dáček od Slovenskej skôršovej asociácie. Celý tento balíček má hodnotu 150 eur a vyvolávacia cena bude jedno jediné euro. Prihadzovať sa bude po eure a ten, kto dá najviac, si tieto veci v hodnote 150 eur odnesie. No a čo budeme robiť s peniažkami, ktoré zostanú? Tie venujeme na knihu slovenských rekordov. Tak teda, priatelia, hneď po tomto zápase drážime veci v hodnote 150 eur od jedného eura. Jedna jedna na gemy, Malinová podáva, 0-0. Strata 1-0. Strata 1-1. Strata 2-1. Strata 2-2. Strata 3-2. Out. 4-5.
Bravo, poď! Strata 3-4. Strata 5-3. Dole. 6-3. Strata 4-6. Strom pre Malinovú 5-6. Je to let. Pravá strana. 6-6. No tak. 7-6. Osem, šest. Strata 7-8. Je to let. 7-8. Osem. Strata 9-8. Ó, bravo. 10-8 game goal. Malinová vedie 2-1 na gemi. Ako som spomínal po finálovom zápase, nám urobí krásnu 10-minútovú gitarovú show
geniálny slovenský gitarový virtuóz David Bílek. Ak si chcete pozrieť, kto je to, je to jeden 22-ročný chlapec, ktorý študuje v Brne hudbu a na internete ho nájdete David Bílek Official na Facebooku. Naozaj tú show, ktorú predvedie, bude stáť za to. Hneď po finálovom zápase si budete môcť vychutnať umenie tohto geniálneho slovenského gitarového virtuóza Davida Bílka. Po skončení zápasu je pre vás pripravená jediná, jedinečná aukcia. O produkty v hodnote 150 eur. Vyvolávacia cena bude 1 euro, prihadzovať sa bude po eure. Petnáct sekund. Malinová vedie 2-1 na gemy, Malinová podáva 0-0. No tam 1-0. Dole. Strata 1-2. Dva. Strata 3-2. Strata 3-3. Strata 4-4. Strata 5-4. Dole. 6-4. Dole.
8, 4. Strata 5-9. Strata 10-6 Gengo. Dole. 11-6 Gengo. Gávo mu 2-2 na Gemi. My s jednotlivými zápasmi máme pre vás pripravené rôzne malé drobnosti, aby sme vás trošku rozveselili a dodali energie. Pred 15 rokmi na 8. ročníku majstrovstiev Slovenska v skvoši, to bol 8. ročník, sme mali niekoľko zábavných aukcií, do ktorých nám prispeli známe osobnosti. Viem, že sa tam vražila košela Karla Gota, mali sme tam niečo medvedíka od Ľudsky Bílej, si spomínam, ktorá ručne robila. A množstvo iných vecí. Tentokrát tu nemáme také honosné darčeky, ale máme tu tašku výborných funkčných snekov Maxport. Máme tu darček od Slovenskej skvošovej asociácie, tašku s tričkom a šejkrom. Vo vnútri sa ešte ukrývajú dva vstupy do akvaparku Senec, celodenné, pre dve osoby v hodnote 50 eur. 15 sekúnd. Hotel Devín nám ponúkol 50 eurový poukaz do francúzskej reštaurácie Hotela Devín. Toto všetko má hodnotu 150 eur a my to v ďalšom stupe budeme dražiť od 1 eura. Prihaduje sa po eure, kto dá najviac, všetko si to berie a peniažky pôjde na tým slovenských rekordov. Dráva na Gemi, Gálova podáva, 0-0. Strata 1-0. Strata 1-2. Strata 3-1. Thank you.
strata 2-4. Stop. Pozri sa, Jela. Tri, čtyri. Je to lepší. 3-4. Strop pre Malinovú. Strata 5-3. Nota 7-3. Strop pre Malinovú 8-3. Pravá strana. Nota. 9-3. Jedenáct, sedm, jedenáct, osm, šest, jedenáct a jedenáct, tři.